ktorý je venovaný téme živlov. A ja som si naň prizvala moju výbornú priateľku Sabinku Kalmárovú, ktorá vyštudovala sociológiu, ale ja ju viac vnímam cez naše spoločné záujmy, ako bolo štúdium aurasomy, bachoviek, esenciálnych olejov, ale ona je výnimočná ešte, čo sa týka etikoterapie. A povedz mi teda, lebo ja ťa veľmi vážim aj za to, že akých ty si učiteľov vyberáš, že vždycky ty prídeš, toto som objavila, hej, prídeš s tým svojim zápalom a ona to už objavuje veľmi dlho, zase to nie je len tak, že včera objavila. Takže, čo si vyštudovala? Áno, tak ja vlastne som vyštudovala, aj keď je to celoživotné vzdelávanie, školu Advaita, etikoterapeutickú, pod vedením Vladimíra Červenáka. Som absolvent školy angelógie Emila Páleša, takisto môj vzácny učiteľ je Ivo Leinweber s konceptom Cesta ducha z duši tele a venujem sa aj havajským technikám liečenia vzťahov. Tak naozaj, záver. Ako uznáte, že fakt, ako keby sa človek nudil, tak spýtajte sa Sabinky, ona vám povie, kde máte zamerať svoju energiu. Ale teraz poďme k tomu. Rozhodli sme sa urobiť tento webinár práve preto, aby sme vám trošku možno zjednodušili váš svet sebapoznania. Lebo čím lepšie sa poznáme, tým nám ten život je ľahší a môžeme sa tváriť, že naozaj je to jedna úžasná jazda. Keď naopak... Ona to aj je jazda. Ale naopak, keď je to naopak, hej, že vlastne fungujeme v nejakých vzorcoch, ani nad tým veľmi nerozmýšľame, dejú sa nám rôzne veci, to telo nám ukazuje nejaké také, ako dáva nám signály, ako by sme mohli teda niečo so sebou robiť a veľakrát sa veľmi trápime. Takže pojmite tento webinár, práve živlový webinár, ako návod, ako sa lepšie poznať, ako si pomôcť. A rozhodli sme sa začať s ohňom, ale ešte skôr, ako začneme s ohňom, prečo práve s ohňom? Uh-huh. No, tak my takto poznáme 4 základné živly. Poznáme oheň, voda, vzduch a zem. Ale ešte vlastne predtým spomenieme jednou vetou vlastne ten základ. Hej, to je tá akáša alebo éter. Je to kvintesencia všetkých živlov. Je to vlastne priestor, kde všetky vznikajú. Akáša je mimo čas a priestor, hej? Tak to je vlastne tá podstata. A vlastne z tejto akáši sa vlastne všetky tie živly prejavujú. A ten oheň je prvý zo všetkých živlov, kvôli tomu, že vlastne to je tá prvotné presvietenie, to prasvetlo, hej? Z tej temnoty, ktoré vyvstalo. Takže preto oheň. Takže začíname ohňom. A teraz sa ideme pozrieť na oheň na jednotlivých úrovniach. Takže, ktoré sú to? Áno. Takže každý živel má vlastne 4 základné úrovne, ako všetko, hej, vo stvorení. Je to fyzická úroveň, duševná, duchovná a božská úroveň, hej. Nás bude zaujímať samozrejme najviac tá fyzická a duševná. My si musíme uvedomiť vlastne to, že ten náš vnútorný oheň, hej, povieme si na fyzickej úrovni v tom čchy, vlastne obalený vodou, ladvinami, spojený tým dýchom v tom tele. Čiže dôležité si uvedomiť naozaj to, že my sme tie živly. My sme tie živly. Áno, čiže naozaj neoddelujeme sa a teraz nebudeme si tu ukazovať len trojuholníčky, prečerknuté trojuholníčky alebo rôzne znaky a čo to živel oheň je, ale budeme si pozerať naozaj na to, že to je naša súčasť a ako sa vlastne tá naša súčasť prejavuje. Hej, že na tých jednotlivých úrovniach. Áno, je to naša súčasť a zároveň naša podstata. To znamená, že na fyzickej úrovni ten živel ohňa nájdeme v energii čchy. Je to tá životná sila, podľa teda tej tradície čínskej medicíny, ktorá sídli práve v tých hladvinách, v tej vode, pretože oheň a voda, áno, plus a minus. Ten oheň je aktívny princíp. Voda, budeme sa aj venovať, na budúce je ten pasívny princíp. To je otec a matka. To sú dva prvé živly. Takže na fyzickej úrovni je to energia čchy v hladvinách a takisto je veľmi spojený s našim trávením. Na tej duševnej úrovni je to naša viera, vôľa, hej, koncentrácia. Na duchovnej úrovni je to intuícia a na tej božskej úrovni je to všemohúcnosť, všesila. No a teraz, keby sme sa na to mali pozrieť, ako sa vlastne oheň prejavuje vo vnútri a na vonok človeka, tak ako by si to popísala? Áno, áno, takže ten človek, ktorý teda má ten oheň prevažne, áno, lebo všetci máme vlastne všetko len trošku v iných pomeroch, namiešaní sme rôzne. A ten človek, ktorý naozaj je ohnivý človek, tak to je ten extrovert, ktorý je cholerický typ. Hej, je to cholerik,
Je to človek aktívny, ktorý ide podľa logiky ja chcem, takže sú to väčšinou tí lídri, vodcovia, ľudia, ktorí vedia iných natknúť, inšpirovať, svietiť na tú cestu, ktorí majú ten fokus na ten cieľ, to zameranie silný, ktorí sa vedia veľmi dobre koncentrovať. Ľudia tohto typu vlastne rozlišujú medzi ušlachtilým a nízkym. Áno? A oni vlastne tú budúcnosť vnímajú vždy ako nejaký podnet k novej akcii. Hej? Oni sa tešia, lebo čo nového bude. Hej? Oni vítajú vlastne tú budúcnosť. Hádajú sa tak, že zvyšujú intenzitu hlasu. Mm-hmm. Takže tým pádom sú to vlastne také tie archetypy Zeus a Hera. Hej? A v rámci tých našich archetypov je to vlastne Amazonka a bojovník. Takže toto je človek, ktorý má oheň. Má oheň. Reálne vieme, že všetci ho máme v nejakom pomere, ako si pomenula, namiešaný, ale ako sa to prejavuje, že treba, keď ho máme príliš veľa alebo príliš málo, že čo si máme všímať, že aké sú tie symboly, znaky, čo sa deje? No tak oheň je u nás vlastne naozaj spojený s tou vierou a schopnosť koncentrovať sa na ten cieľ a hlavne s našou sebadisciplínou. To znamená, že ja keď ho mám, ide o to, aby bol ten oheň vyrovnaný. Samozrejme, ako vždy je dobré, keď máme tú vyrovnanosť. Hej, nejde o to, aby sme mali niečo veľa alebo málo. Čiže keď je toho ohňa veľa, treba ho trošku stlmiť a keď je ho málo, tak zase ho treba vytiahnuť. Hej. Takže, lebo totiž to ja môžem mať kľudne málo ohňa, ale môžem byť rovnako premotivovaná a veľmi aktívna, ako keď ho mám veľa. Hej. Čiže z toho správania to často až tak neviem rozlíšiť. Treba sa tam naozaj pozrieť dovnútra, úprimne k sebe a skôr skúmať naozaj tú schopnosť sa koncentrovať, respektíve ako som na to s tou vôľou. Mm-hmm. Či mám tú vôľu pevnú, alebo či mi proste vydrží jeden deň, keď si dám nejaký zámer a neudržím sa. Takže toto všetko je oheň. Že to je tak veľmi pekne povedané. Čiže ja by som si to mohla povedať na sebe, že aha, že keď zbadám, že mám Že vlastne ho mám príliš veľa, môže to byť práve to, že síce sa rýchlo zapálim, ale veľmi rýchlo vyhasnem. Hej? Že nie som ochotná ísť ďalej, ďalší krok a ďalší krok za tým, čo chcem. Hej? Tak? Áno, to sú ľudia. Napríklad toto, čo si opísala, to je tá kombinácia, keď je veľa ohňa a vzduchu. Hej? Mm-hmm. Je veľa ohňa a vzduchu, to znamená, že ja sa veľmi rýchlo natchnem, ale zároveň aj veľmi rýchlo zhasnem. A napríklad, keď je prehnaný ten vzduch a oheň, tak takí ľudia napríklad majú aj problémy s vysokým krvným tlakom. Samozrejme, nám sa to aj somatizuje v tele, hej, to, ako máme spracované alebo nespracované tie živly. Takže že áno, toto je jedna z možností. Môžem sa buď veľmi rýchlo rozčúliť, alebo sa veľmi rýchlo natchnem a nedokončím to, lebo nie je tam tá kvalita zeme. Takže tých kombinácií je veľa. Mne sa to páči, že začali sme s tým ohňom a naozaj, ako si povedala, je to naša podstata, je to naša tá životná energia. Ano. A vidíme, ako rôzne sa môže prejavovať, ale keď si ju chcem kultivovať, hej, že teraz idem a teraz si poviem do toho svojho vnútra, pozriem sa, že halo, túto mám, necítim to v rovnováhe, neviem udržať tú pozornosť, že a čo mám robiť? Čo mám robiť? Že aké môžem nástroje využiť, aby som sa dostal do tej rovnováhy. No, tak ja mám jednak možnosť pracovať s tým svojim duševným, hej, priestorom a jednak mám možnosť pracovať s tým vonkajším ohňom. Takže keď sa zameráme na seba, hej, na ten náš duševný priestor, tak tam môžem povzbudzovať silu koncentrácie, napríklad, to je jedna z možností. A to tak, že môžem každý deň trénovať, hej, nejakých 5 minút, vymyslím si nejaký čas, ktorý je pre mňa príjemný, kedy ja trénujem vlastne to zameranie sa, napríklad na nejakú predmet alebo na nejakú myšlienku. Mm-hmm. Hľadám príklad, že napríklad pomyslím si na jablko, hej, vizualizujem si ho v hlave a teraz čo najdlhšie sa snažím držať pozornosť na tom jablku, hej, veľmi jednoducho, alebo proste na nejakú myšlienku, hej, držím tú myšlienku. Viem pracovať s týmto spôsobom, alebo čo sa týka tej vôle, viem si dávať každý deň malé úlohy, ktoré sa budem snažiť naplniť. Aha. Ale dôsledne. Čiže trénujem si takto svoju vôľu a môžem začať tým, čo je mi napríklad príjemné a postupne vlastne zvyšujem úroveň, keď viem, že tá vôľa je slabá napríklad. A to si veľmi pekne povedala, lebo my sme mali nedávno webinár, kde sme sa zaoberali témou zázračné rána a hovorili sme si tam o rôznych veciach, ktoré by sme mohli urobiť ráno, ak sa chceme podporiť a toto mi fakt prípadá,
že vlastne to ide do toho konceptu, mm-hmm. že naozaj, že ráno vytvorím si určité činnosti, ale budem to robiť každý ano. Deň, hoc aj jednu minútu. Ano. Ako sme si hovorili, že nie je dôležité, že ako dlho to bude, ale naozaj, že si to vytvorím ako rutinu. Áno. A toto je vlastne takýmto spôsobom, ja môžem kultivovať môj oheň. Pravda, že lebo tým pádom vlastne ja podporujem tú sebadisciplínu. A to je ten vnútorný oheň, takže to je presne o tom. Každý deň, keď to bude naozaj 30 sekúnd, tak to bude 30 sekúnd, ale každý deň. Tak teraz mi to dáva ešte väčšiu logiku toho celého, celých tých zázračných rán, že vlastne ja si tak podporujem moju životnú silu. Áno. Moju životnú energiu. Áno. A to je fakt fascinujúce. Ďakujem veľmi pekne, to je krásne. Mne pripadá, že ešte čo by sme my mohli, ako keď máme esenciálne oleje po ruke, že ktoré esenciálne oleje sú dôležité alebo dobré, alebo sú spojené so živlom oheň a vieme si ho vlastne nejakým spôsobom tiež takto kultivovať, tak vytvorte si svoju zmes a ktoré sú to? Sú to všetko plody. Čiže plody, citrusy. Úplne všetky citrusy vystavené tomu slniečku. No, to slniečko do toho svietí, to, ten proste plod rastie, on toto naberá tú silu, energiu a zároveň to môžu byť napríklad prekvapivé plody, ako je čierne korenie alebo borievka. Čiže môžete aj tieto využiť a vytvorte si svoju kombináciu a vyslovene, keď máte ten pocit, že ide to s vami dole, že necítite tú energiu, hej, ten, tú radosť, tú, ten život, hej, tak vlastne šup do difuzéra nejakú zmes obľúbených citrusov. Ja vám odporúčim jednu krásnu zmes, kde dáte zelenú mandarinku, wild orange, limetku a kadidlo na povzbudenie nálady a na Slovene povzbudenie aj zvonku vašej chi, hej? Pretože všetky tieto oleje nesú tento element ohňa a tým pádom zvonku ho vieme kultivovať aj takto. Ale určite existuje iné spôsoby. Áno, áno, oleje sú skvelé, fantastické, ale takisto máme aj iné spôsoby. Oheň ako taký predstavuje slnko. Je to slnečná energia, čiže takisto ho máme vždy po ruke. Najvyššiu intenzitu vlastne samozrejme má na poludnie, ale môžeme vlastne túto prácu robiť hocikedy, keď svieti slnko. Už len to, že vlastne to vedomie zameráme na to slnko, nás veľmi kultivuje, hej, tu na ten náš oheň v tele. S tým, že môžeme napríklad robiť rôzne dýchové cvičenia, hej. Napríklad predstavím si, že z môjho soláru ide nejaká nitka, ktorá sa spojí s tým slnkom a ja cez to vlákno dýcham tú slnečnú energiu. Môžem si predstavovať, že to vlákno napríklad aj trošku roztočím, dynamizujem tú slnečnú energiu. Alebo hrám sa s dýchom, napríklad bod medzi obočím, hej, nadýchujem tú slnečnú energiu cez tento bod. To je jedna vec, ako môžem určite, slnečná energia, úžasná vec, ako pracovať. Alebo oheň ako taký. Pokiaľ ja mám možnosť, mám nejaký krb, viem si zapáliť ten oheň. Ľudia kedysi robili posvetné ohne, hej, vyslovene rituálne ohne, kvôli tomu, aby sa spojili teda s týmto elementom, ale my si môžeme urobiť oheň na záhrade a zase tam len sa s ním spojiť, venovať tomu tú pozornosť. A keď nemôžem ani to, tak možno sviečka samozrejme. Obklopujeme sa farbami, ktoré sú ohnivé. Mám málo ohňa, viem o tom, že naozaj moja vytrvalosť a disciplína má veľký potenciál, tak kľudne to podporujem tým farbami. Miška má dneska nádherné červené tričko. Áno. Práve vďaka tomu živlu. Takže keď potrebujem doplniť oheň, tak do interiéru zakomponujem napríklad aj túto farbu. Mm-hmm. Takže je to ten oheň fyzický, je to tá slnečná energia, sú to kľudne tie farby, úžasná vec oleje. Môžem sa trénovať tak, že učím sa väčšie dokončovať, hej? Lebo oheň je to dokončovanie. Mm-hmm. Čiže dám si zámer vytrvať v tých veciach. Hej? Úvod, jadro, záver. Zase zameranosť na ten cieľ. Inak, ako si to pekne povedala, tak som si spomenula, že niekde som čítala, že ľudia, ktorí majú problém s trávením, by si mali spraviť červenú kuchyňu. A teraz mi to tak zrazu sa doplnilo, lebo ako si spomenula oheň a trávenie a vlastne... Tak vieme, to, áno, je to aktívna farba, farba tej aktivity. A dobré pre kuchyňu, lebo dokončíš to jedlo. čiže vidíte, ako existuje veľmi veľa možností, dôležité o nich vedieť. Napadá ťa ešte niečo, čo by si chcela pridať? Možno z tej pomoci, ktorá je nám k dispozícii na vonok, tak s ohňom je spojená naša pečeň, lebo trávenie a s pečenou spojené oči.
Takže vieme vlastne kultivovať ten vnútorný oheň zrakom. To znamená, pokiaľ som v prírode a naozaj tie moje oči oddychujú v tej prírode pohľadom na to, na tú dokonalosť stvorenia, alebo vlastne presne to umenie je odrazom stále len toho stvoreného. Takže existuje neskutočné množstvo vecí, ktoré nám vedia pomôcť. Treba o nich vedieť, treba si to identifikovať v sebe. A ja verím, že sme vám dneska poskytli taký krásny vhľad do tohto nádherného elementu, ako aj ostatných. A verím, že sa tešíte na ďalšiu časť, ktorou bude voda. Ďakujem veľmi pekne, Sabinka. A ja ďakujem.